Takže zdar ľudia, moje meno je Odeska a dneska som tu opäť u Minecraftu 1.4.5 a druhá séria už vlastne bude na Minecraft Ekite. Takže naposledy sme si urobili takú menšiu prehliadku dediny. Ako vidíte, tak tento cigán tu stále oxiduje. Takže zoberieme si z čestky meč, krompáče. Mohli by sme ísť na nejakú menšiu výpravu, kým je noc, no. Takže hovno vidím. Sa pozrieme stadiaľto. Tam vidím v diaľke Endermana, Slendermana. Doriti. Tak, toto je v riti, ide po mne Slenderman. Tiahni odtiaľto, choď preč. Nechcem. Ide preč. Nie, som skapal. Zoberiem si toto a rýchlo do domčeku. Dobre. Máme enderperlu. Tu si odložíme. Urobím si ešte jednu čestku. Dám si ju semu. Dobre. Takže ideme sa ešte pozrieť, že aké nestvory tam sú. Dobre, takže ideme sa s nimi trošku zahrať. Dobre. Mne na začiatku zelený kamarát. Dobre, tak to tam nevyšlo. Aj Spider, aj tam ten cigán na mňa idú. Tu je ešte náš kamarát Skeleton, ktorého zabijem, aby som mal šípy a luk. Dobre, no. Ako z neho vypadlo, ale šíp nie, no. Dobre, zombík a spider sa tu ocitnú. Takže ich zabijeme. Tu bol ešte tak, kde zombík. Padol som ja. Doriti, creeper! Kokos, creeper pri mne buchne. Pri každých dverách zombík. Vidíte? Ostra, musím nájsť svoje veci. Tu je zombík. Moje veci, to si radšej zoberiem. Toto mi vôbec nevyšlo. Absolútne vôbec. Ale aspoň som neprišiel o svoje veci. Zabili. Dobre, ešte tu je jeden. Fuck. Dobre, rúpol mi meč. On zhorí. Hej.
Takže budeme si musieť urobiť nový diameč. A potom sa vydáme do bane. Asi budeme musieť urobiť aj tyčky. Takže hop, hop, hop. Zabudol som zobrať cobblestone. Cobble. Dobre, toto si odložíme. Ideme na to. Takže. Takže tuto nič nevidím. Takže to by bolo asi lepšie. By som to nejako takto. Možno to čo nájdem. Dobre, tu je piesok, ten obídeme. Dobre. Ja chcem iron, nie kabel. Zase hore. Dobre, tak to by bol pre dnešok koniec. Ja sa ešte pokúsim takto mimo natáčania zohnať nejaký iron a uvidíme sa na budúce. Ahoj.